Ja som mala zážitok tu na folklórnych slávnostiach pod Poľanou v Detve, keď som mala 17 rokov, ja som hrala na husličkách a tu v zákulisí som mala možnosť prvýkrát vidieť takúto detviansku nevestu. A ja som bola tak fascinovaná tou nádherou toho svadobného kroja, že som si povedala, že som nikdy nič krajšie v živote nevidela. Proste žiadna nevesta, ktorú som videla dovtedy, hej, na svadbách nebola taká nádherná ako táto nevesta. Ja som sa potom začala intenzívne zaoberať krojmi. Mám rozsiahlu zbierku krojov, samozrejme na väčšiu z Detvy a z Podpoľania. Tá zbierka je takou ohromnou bankou toho bohatstva kultúrneho. Detvianske slávnosti nerobí len program, ktorý tu máme, ale ľudia. Myslím si, že je to jedinečná vec, ako sami Detvania môžeme vlastne ukázať svetu cez tieto folklórne slávnosti.